Dobrý deň, vítajte u farebných vlniek. V tomto videu sa spolu naučíme pliesť jednoduchý vzor, ktorý môže smelo konkurovať vzorom ako je vrúbok, alebo hrášok, či rýža. Je to vzor, ktorý som nazvala perličky, pretože mi pripomína tvarom do riadkov poukladané drobné perličky. Je to vzor, ktorý je pevný. Ak ho pletieme, napríklad táto farebná skúšobná vzorka je 100% bavlna na 100 gramov 180 metrov. Plietla som ho na ihliciach číslo 4, aby bol taký pevný. Takto vyzerá tento vzor z lícovej strany a z rubovej strany má takisto zaujímavý tvar, takže ak by sme napríklad plietli týmto vzorom deku, tak môžeme ju používať z obidvoch strán. V tomto pestrofarebnom kúsku pleteniny môžeme vidieť, že sa dá využiť napríklad na spletenie rôznych zvyškov, ktoré máme po predchádzajúcom pletení, či už to budú koberčeky, napríklad do kúpeľne, alebo spomínaná deka, či nejaké návliečky na podušky. Keď spomínam návliečky na podušky, ja som si vybrala na tú svoju návliečku, na podušku, na pohovku, takúto zmes bavlny, ktorá má na 100 gramov 280 metrov, takže vidíte, že už je ten vzor taký jemnejší, ale aj tak pevne drží svoj tvar, takže bude dobrý nielen na tú návliečku, na podušku, ale takisto môžem napríklad upliesť prestieranie na stôl alebo pod poháriky, také podložky. Jednoducho vzor je univerzálny, takisto by som ho mohla použiť, ak by som použila teda od niečo väčšie ihlice na jarný kabátik, taký kratší kabátik, ktorý by sa dal nosiť na jar namiesto klasického kupovaného kabáta či bundy. Poďme si teda spolu ukázať, ako sa tento vzor pletie. Koľko očiek nabrať na opakovanie vzoru? Vzor je zaujímavý tým, že nemá presný počet očiek, ktoré musíme naberať alebo teda počítať, koľkokrát ten vzor opakujeme. Takže si len vymeriame napríklad na tú návliečku, na podušku, koľko centimetrov potrebujeme a podľa skúšobnej vzorky budeme vedieť, že napríklad budem potrebovať 70 očiek. Ja som si nabrala tu na ihlicu 20 očiek. Ako som spomínala, vzor nie je deliteľný žiadnym počtom, takže počet opakovaní je jedno, či bude párny alebo nepárny. Dôležité je to len vtedy, ak budete pliesť pred týmto vzorom napríklad nejaký patent, jedno hladko, jedno obrátenie alebo dve hladko, dve obrátenie, potom budete musieť na začiatok dodržať pravidlo, že si naberiete párny počet očiek. Tak, nabrala som jednoduchým spôsobom 20 očiek. Ako pletiem prvý rubový riadok? Tento riadok nebude nám vchádzať do opakovania vzoru. Vzor má iba opakujeme na výšku jeden lícový, jeden rubový riadok, takže je na mne, ako si tento rubový riadok prepletiem. Ja si ho prepletiem čisto hladkými očkami, aby som z tej lícovej strany mala potom na pohľad, ten vzor mi začínal z obrátených očiek, ale ako som spomínala, je úplne jedno, či budete teraz pliesť rubový riadok hladko, alebo obrátene, alebo predtým začnete patentovým vzorom. Je to na vás, čo si vyberiete. No a poďme sa pozrieť teda na prvý riadok vzoru. Upletiem krajové očko. Teraz vpichnem ihlicu medzi prvé a druhé očko a naberiem si nové. A toto očko, ktoré
mám na ihlici, bez pletenia preložím na pravú ihlicu. Pokračujem. Znovu medzi očkami vpichnem ihlicu, nie o riadok nižšie, ale presne medzi očkami. Naberiem priadzu, vyťahnem si nové očko a toto očko prvé, ktoré mám teraz pri špičke ihlice, preložím bez pletenia na pravú ihlicu. Takýmto spôsobom pokračujem do konca riadka. Ja prepletiem a ukážem, ako riadok ukončíme. Na ihlici mi teda zostalo krajové očko a posledné očko. Znova vpichnem ihlicu medzi posledné očko na ľavej ihlici a krajové očko. Vytiahnem nové a toto očko preložím. Krajové očko môžem buď v tomto licom riadku ho prepletiem a v rubovom riadku zoberiem bez pletenia na ihlicu, alebo môžem ho len prebrať nepletené a upletiem ho v rubovom riadku. Takže toto bol prvý riadok opakovania vzoru na výšku. Teraz ide riadok druhý, riadok rubový sa pletie úplne jednoducho. Tieto dve očka, ktoré sme si vytvorili tým, že sme podobrali vlnu medzi očkami a jedno očko prebrali, spolu spletiem obrátene, aby sme znovu dostali ten počet očiek 20 v mojom prípade a znova sme mohli opakovať od lícového riadka. Takže rubový druhý riadok spletiem spolu. Dve očka, už sa mi tu tvoria aj také akoby skupinky, takže určite sa nepomýlim. Dve očka obrátene spletiem v celom tomto rubovom riadku. Ďalší lícový riadok potom postupujem rovnako. Krajové očko vpichnem ihlicou medzi prvé dve očka, vyťahnem si nové očko a toto len preložím na pravú ihlicu. Znovu vpichnem medzi dve očka, vyťahnem nové očko a prvé na špičke ihlice preložím na pravú. A už je vidieť, že sa nám začínajú vytvárať takéto drobné, malé perličky. Takto bude vyzerať vzor na 100% mercerizovanej bavlne a ja už vidím napríklad z tejto farby nejakú peknú letnú tašku, či už na pláž alebo na nákup, jednoducho pleteniu tohoto vzoru. Fantázia bude pracovať na plné obrátky. Ďakujem, že ste si moje video pozreli a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.